Ide ďalší! Dole podradíš. Dole podradíš. Maťo čaká dole? Ale povedal, dáme ešte raz ani dole. Dobrá šulháčko. Výborný. A to je ešte není mokro, vieš, celku dobre. Keď je mokro, to nemá šance vidieť. Máš poľku predať. No do piči, čo teraz? Vidíš čo, prejdem nejaká voda. Ja mám binderky, aký to pomôže. Už to pekne vyčí. On ho nepodradí, vieš? Čo? On ho nepodradí. On ide až počul. No. On nepodradí. Spojku má? Počúvaj, ja už takto spojku a my nereagujeme. Dáš si gub? Koľko, ja som si nehal v robote. Na firme do piči. Počkaj. Fajčí iba ten, kto vybehne hore. Aj mi bolo jasné. Fajčí iba ten, kto vybehne sem. Ale na motorke. Máš aj ohňa? A ja som ho pekne vyhodil tuto, že? Všetko je vidieť. Ja len do stromu som najebal. Predstavte si tým medzi, vidíš? Medzi ten tenky a hruby. Ja som išiel doprava sem a hej ten veľký daní. Ešte hore, tak 100 metrov. No? Ja hore prvý raz. Ja nie, ja točím. On keď odparkoval sem, ja som išiel až hore. Prvé kolo až hore. Ja na rečeke neviem čo tam je aj. Ešte ti ukážem jeden, to je presne pre teba. Ale ten je pekný, to spravili traktoristi. Je to ešte takýto možno... Kde to je? Tuto kúsok. Aj, Kerry. Ja. Ale tam som ešte nebol. Hore som až nešiel. Však ti ukážem. Daj mi trošku. Kde to mám? Hen tu mám. Na dvojke na jedna. Áno, ja 3, 4, ja štvorku, tuto 3. Ja furt na dvojke od spodu. Áno. A tu som až zajebal jednotku, keď Áno. som smýšľal, no. Ja od spodu 4 a tuto kde stojíme 3. Ja? Vrtím trojku až hore, potom 2. To je taký už, ale tam už nerozumiem. To máte koleso má pred nejako. No a toto dopúkať to je. To sú ty vyhováračky, keď nevídeš, do piče len maké koleso. Tajná detektíva.